Aj Čana. Nie, Čana. To jak vysoko, jak som bol tam hore, tak to tie ľudia jak mravte, ne? Však ja som mal problém s ním znovu. To horšie, jak vo východnej. Však aj minule som letel na dovolenku prekrát v živote a hovorím svojemu tému, čo pri mne sedel v letadle, to tie ľudia sú jak mravce. A on mi hovorí, to mravce, ešte sme na zemi. Nie, ale ja som sa dneska bál. Bál som sa dneska, či tu vôbec prídem, lebo som bol doma, som vyberal uhlie. Normálne akože dojil včely. Som vyberal med a normálne by ste neveril, ma prichla včela tam, kde by nikto nechcel, no? No, niekto by chcel. A tak som opuchol, že som myslel, že tu ani neprídem. Hej? Len ja mám zlatú ženu, ona ma naložila do auta a hneď so mnou bežala na pohotovosť, no? A hovorí lekárovi, bolesť liečiť, veľkosť niekať. No. Ale ja som napríklad ľudze, ja som kvôli svojej manželke nedokončil kurz pilotovania lietadla, lebo vidím tu dron, že lieta. Ja som kvôli nej nedokončil kurz pilotovania lietadla. Čo ti zakazovala? Nie, sa smiete, ale vážne som chodil na ten kurz. Áno, na dožďu. A normálne som prišiel z predposledného kurzu domov, zazvoním pri dverách. To je zvučka z košickej stanici, teraz tam býva. A spoza dverí moja žena, že kto tam? A ja, Tupojík 747, dovolte mi pristáť. A spoza dverí moja žena, to riadiaca väža, urobte ešte jeden okruh, pokiaľ TU-154 neodletí. Ale my srandujeme so ženami, ale my máme dobré manželky, naozaj. Ja som sa modlil, aby som mal dobrú manželku a mám dobrú manželku. Ona sa nemodlila, tam aj čo má. No ale ja ju tak ľúbim, že aj teraz bola malá narodeniny a sa aj pýtam, čo by si chcela na tieto narodeniny? A ona, chcem žalúzie do spálne. Žalúzie do spálne? Na čo sú ti? Však to jaká drahá je záležitosť. Tam mi hovorí, ty o tom ani nevieš, my máme nového suseda, čo keď ja sa spálne budem prezliekať a budem nahá a náš sused ma uvidí? Tak ja jej hovorím, raz ťa uvidí a kúpi žalúzie on, tak čo?